betón! No kde je ten betón? Kde je ten betón, sa pýtam? Pracujem na stavbách celý život, ale vždy máme vytočiť, keď niečo nejde podľa plánu. Proste mám rád veci pod kontrolou. A na každej stavbe robím všetko tak, ako keby som tam mal bývať aj ja. Toho sa aj držím. Čo je s tým betónom? Šéfe, betón prišiel. Investujte do projektov, ktoré vidíte rásť. Investujte do dlhopisov Proxper s výnosom 7% ročne.